Čaute ľudia, dneska si ukážeme 2v2 za Piper. No, v minulom videu, ktoré som vydal, a mám dobrú správu. Každý deň budem vydávať 2 videá alebo 3. Ak by ste sa ma pýtali, prečo mám 9 odoberateľov, to vám poviem až na konci videa. No, nejdem predbiehať a viete som, poďme na to. No, som neuveriteľne rád, čo ste mi spravili na každom videu súboji. No, prepáčte, len sa mi to nejako seklo. No, ale už som sám, takže GG. Hop, yes. Ojej. A som na ďalku bazleter. Čo si si myslel? Ty, Kentus proste. Kentus. Nebuď Kentus. To je hnus Kentus. Makaj, neskrývaj sa tam. Nik ani ja sa neskrývam. Poď, more. Tu sa bojí. No, slabučky si. Slabučky. Poď, pík. Haló. No, to je jedno. Aspoň vigorostia. Aj haló, pík. Hraj. No tak, to je kámo úplná paráda. Ďakujem. Nemohli vyhrať. Bolo by to úplne easy, keby ty by si nebol taký bot. Engolo, hasi Freddy, Hanimo Kesko Makateo, Koš, Lievanca. No, Maka, nebud bot. Poďte rob 225. Bum. Ale ja som už stred, kamo. Ty nemôžeš nič spraviť. Vieš? Ale proste ty nemôžeš nič spraviť, halo. Ti došlo? Tako chcipneš, jo? Takže GG. Chod. Nebud bot. Tako tá bombička ťa donáhi, takže gratulujem. No, tik. Slabý. A v minulom videu ste mohli počuť, ja urobím pár 2 z Franka, kde už dopušujem tých 810 pohárikov. No len toto nie je to video. Som vám to budu ešte povedať na začiatku, lebo som bol veľmi nahypený, že momentálne kto mi dá prvý, ak dám dneska 10 doberateľov, tak urobím špeciál s mojím kamošom a s bratom. Máte sa na čo tešiť, samozrejme, ale ak to bude dneska 10 doberateľov. Ak nebude, tak ne. GG, bro. Ja som debil. Na co si bere broka, keď ho nemáš ani na gadžete? Ich vysvetli.
Nejdem predbiehať. No, nic, to som sa trošku zamyslel. Holidina. Bago aj ten, no ukáž ako má. Laser, super. Fakt, že? Aj lízdy. Slabá. No tak ja som slabý. Super. Ne. No, nie, ja som bože, ja som dať, mám to jedno. Ja sa môžem zabiť. Neviem hrať, no. Pozri, nikto nevšimol. Rankedy. Najlepšie. Prosím, nie. Bounty. Super. No vlastne super. Vidíš, ja si tam bože. No, tak. Jasne, daj si Franka. Daj si Franka, ty. Vypálem moci tej hlavičky. No tak, to je iná. To myslím toho Dynamite samozrejme. No tak to bude easy win, easy win, easy win, easy win, easy win. Hop, hop, hop. Aj to dostať. Šlabiky, šlap. Šlabiky, šlap. Šlabiky, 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 šlap. Ška bude ška. Škum. Škibidi kukum. Keke reke. Naga gege. Nama fielku. I natrem lebe. Kukuruku. Seve bebe. Na tanier. I natrem lebe. Kukuruku. Zabite ho. Je. Uga guga. Áno, zabite ju. Haha. With my fuckness. Samka mu úplná róza. Fú, staré. Nevidel. Dajme ako to mi bol perfektne. No, na konci som vám slúbil, že vám poviem, prečo mám 9 odberateľov. Je to preto, lebo môj brat mi to zmazal. Akurát som už plánoval video a 10 odberateľov dneska s mojím bratom. No, jeho chyba. Odstránil mi follow a odber a momentálne mám 9. Ono to teraz točí mi ho dal naspäť, ale bohužiaľ ešte má šancu, ale už nič. No. A toto bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a ja sa s vami lúčim a čau.